No, čaute. Ďakujem za veľmi dobré odhlasy v prvom videu o tom, ako sme kúpili elektromobil, teda hlavne také. Čo sa týka auta, je to 2016 Fiat 500 Ečko. Je to dovoz zo Spojených štátov. Ako nové to má 24 kW baterku, čiže nejaká reálna využiteľnosť 20 kW, plus minus tak vychádza tých 80%. S tým, že auto už má nejakých 105 000 km najazdených a tým pádom tam nejaká degradácia tej batérie je. Počítame podľa tej diagnostiky, že je tam nejaká degradácia na 80%. A tak, takéto autičko sme zadovážili. Teraz vám ukážem trošku, ako to auto vyzerá, čo sa týka vnútorného priestoru, že či sa také auto fakt oplatí mať na takéto dochádzanie, že z dediny do najbližšieho mesta a naspäť, alebo keď máte nejakú rodinku, tým, že my máme malé deti, máme tam Isofix, takže všetko toto si ukážeme, aj to, aký to má kufor. No, ako vidíte, ja nie som jeden z tých najvyšších v porovnaní s týmto autom, čiže celé to sedenie je nejako koncipované na mňa, takže nemôžete to brať nejako v objektívnych sférach, je to čisto moja subjektívna, vzhľadom na moju výšku a sedenie. Takže čo sa týka sedenia, ja ako vodič, tu mám viac menej komfortne nastavené, nejaký ten priestor nad hlavou stále mám. Opierka, volant, výhoda tejto sedačky je, že sa dá výškovo nastaviť, čiže viete si to zdvihnúť, stiahnuť dole podľa potreby. Volant je iba v jednej úrovni nastaviteľný, čo je trošku škoda. Ukážeme si pre mňa krpca, sedenie vzadu. Posunieme nejaké veci. Nastupíme. No, kameraman, môžeš prísť sem. Takže, ak by som sedel ja sám za sebou, tak mám celkom v pohode miesto na nohy. Miesta na hlavu až tak nie veľmi. A táto opierka hlavy, aby som bol v pohode, by musela ísť skoro k opretiu o zadné sklo. Ale inak na takú kratšiu cestu nemyslím si, že by to malo byť až tak zle, že by som to nevedel vydržať, ale nesedel by som tu dobrovoľne. No, ďalej. Vystúpime z auta. Rýchlo si zbehneme aj kufor, keď už ideme takto dookola. Kufor je dostačujúci na nejaký menší nákup, alebo v prvom videu ste mohli vidieť, že sme sem dali vrecok ranu pre veľkého psa, čiže fakt na také malé cestičky na dochádzanie. Čo sa týka sedenia na mieste spolujazdca, prehodíme, tu by sa vedela vyjadriť Nika, vzhľadom na to, že ja som tu ešte nesedel a tu je to spravené tak, že za nami, teda za spolujazdcom, je detský Isofix aj s tou bezpečnostnou nôžkou. Tým pádom aj toto sedadlo musí byť nejakým spôsobom posunuté tak, aby nezavadzalo tomu dieťaťu a keď dieťa sedí ani jeho nohám. Čiže vieš ty, Niky, povedať, aké tam je miesto na sedenie? Ako sa ti sedelo? Lebo ja keď si sadnem, keď posuniem to skoro po opretie, tu pri natiahnutí je to fajn, ale nikto nesedí takto, že má tie nohy natiahnuté. A dlhší človek by si už buchal kolena vlastne sem. A tiež musíte tomu dieťaťu nechať nejaký priestor na jeho nohy. Dobre, takže toto k tomu autu. Ako vyzerá, čo to je zač. A tým, že aj ja som zvedavý človek, viem, za akým účelom sa toto auto kúpilo, ale sú ľudia, ktorí to chcú využívať na dochádzanie do práce alebo niečo, tak si zajtra spravím výlet do Košic, s tým, že pôjdem do práce do Košic na tomto aute a uvidím, či to zvládne na tú jednu batériu, alebo budem musieť v Košiciach dobíjať a uvidím, koľko zaplatím za to dobíjanie, či ma to bude stať viac, ako keď si kúpim lístok na vlak z najbližšej dediny tam a naspäť, alebo sa to vyrovná. Takže zajtra pokračujeme, pripojím sa
zapojíme auto na nabíjačku, aby sme zajtra vyražali so 100% baterkou a otestujeme to v podmienkach, v ktorých by to normálne človek využíval, kebyže chodí s tým do práce nejakých 50 km. A čakajú nás odtiaľto z Trebišova do Košic 2 kopce. Čiže to bude taký najväčší záhul pre toto auto. A ja sa vám zase hlásim takto z vlogovacieho typu. Čo sa týka auta, auto už je na nabíjačke. Tam je krásne vidieť percentuálne, ako sa to nabíja. A na nabíjanie používame takúto nabíjačku do 220 s tým, že nabíja to pomaly, neprehrieva to baterky a je to taká najcesta, ako to nabíjať, aj keď trvá to trošku dlhšie. Ja som to dal nabiť, keď to malo 62%, čiže ono by to malo do zajtra rána byť úplne v pohode nabité na 100% a môžeme sa pustiť do toho výletu, na tú cestu, na to testovanie. No a už som si pozeral viac menej, kde v Košicech by som mohol nabiť, ak by to nevychádzalo. Mám tam možnosť e-join, kde už mám založený účet, mám tam aj nejaký kredit, takže viem si to nabiť tam za celkom dobrú cenu. Alebo ak by som chcel risknúť, tak hore ako sa ide na Košickú Novú Ves, tak tam je Lidl a nejaké obchody k tomu pristavené a viem, že tam má zase e-drive, tak to by som viac menej možno riskol, skúsil to tam nabiť, lebo je to jeden z tých kopcov, ktoré musím absolvovať, keď pôjdem z roboty. Takže uvidím presne, kde a ako budem nabíjať. Bude to závisieť od toho, že koľko percent tej baterky mi v aute zostane, keď dojdem do ofisu. Verím tomu, že budeme sa hýbať nejako okolo tých 50-60%, čiže bude to také možno áno, možno nie. Pôjdem po okreskách s tým, že sú tam 2 kopce. Potrebujem prejsť Dargou a následne potrebujem prejsť, to je taký menší kopček, Ďurďošík, potom na Košické Olšany. Myslím, že tak sa volajú. Už som dlho tady nešiel, takže možno sa mýlim. No a potom na Košickú Novú Ves je taký celkom zaujímavý stupačik, čo ráno bude OK. Cestou naspäť tam zregenerujem niečo. Následne z tých Košických Olšan je to zase kopec hore, Ďurďošík dole. A už potom Bidovce bude zase kopec hore za Klečanovom vlastne. Je už potom kopec hore nad Dargou. Takže tú cestu poznám. Viem, aká je. Viem, ako sa jazdí normálnym autom. Viem, že sú tam úseky, kde ma budú môcť obiehať, čiže nebudem ako keby zábrana v premávke. Ale budem sa snažiť ísť nejakou tou cestovnou rýchlosťou 90. Samozrejme, keď to do kopca nebude vedieť ťahať 90, tak to nebudem tlačiť ako blbec. Samozrejme dám mu tak, aby išiel v rámci nejakých normálnej jazdy, ale tak, aby som ho zase nezničil. A budem si púšťať ráno aj cestou naspäť fúkanie na auto, tak ako to mám vo svojom aute. Budem si púšťať rádio, keď bude treba svietiť, budem svietiť. Proste nebudem sa nejakým spôsobom obmedzovať na to, že som v elektromobile a potrebujem čo najďalej dojsť. Ja to potrebujem otestovať na to, aby som vedel, či s tým autom sa reálne dá fungovať aj na nejaké dlhšie cesty, ako je len odtiaľto do Trebišova a naspäť. Takže to je celý účel toho testu. Takže máme sa na čo tešiť zajtra. Lúčim sa na dneska s vami. Auto dostáva energiu a vidíme sa ráno, keď budeme nastupovať. Ukážem vám, nakoľko je nabitá batéria. Zresetujeme si trip a keď dojdeme do Košíc, tak viac menej si zhodnotíme percento baterky, koľko sme najazdili, ako sme mali ten dojazd. Takže čaute.